VIP Gold. VIP. Takže v štúdiu privítame Mariana Čurka, Láca Kováča. Ahojte. Vítame vás. Líderov kapely Get Explode. Takže čaute chlapi. Čaute ľudia, čaute. Aj vy čaute. Pýtal sa vás jednu vec hneď na úvod. Víte, čo je to frikadela plundrová? Frikadela plundrová sa nachádza niekde medzi vreckými kapritocami a masou. A je to dosť nebezpečný typ krýla, teda druh, ktorý sa vyskytuje. A my sme občera našli naše zbúče. Neverím tomu, fakt? Hej, ja bol sám. Bol sám? Hej. Čiže toto je jedna verzia tvoja, frikadela plundrová. Frikadela plundrová, to je také talianské jedlo. Národné. La frikadella! Ale je len jedna dedina na celom svete v Taliansku. Majú s nimi to medzi Jadranským morom a medzi Janubom. Je taká dedinka. Tam sa robia také špeciálne oné frikadely. A nikde len tam, to je proste tam, keď prichádzaš do tej dediny, tam už tam je tam bolo, že to mi neviem, frikadella. VIP. Tak. My sme dvaja chalani, ktorí sa osudovo podľa mňa museli stretnúť. Krásne. Podľa mňa, lebo ja strašne verím na osud a celý môj život, bo sa si budujem také momenty, že toto nie je len tak, že toto muselo proste prísť. Takisto, že nás čaká možno manželstvo. No a vlastne my sme chalani, ktorí tvoríme a máme radi muziku, strašne máme radi srandu, energiu a tak. A venujeme sa v širokej tvorbe muziky, proste od hardcore, punku, techno, housey, hoci čo možné, dramíky, až po prípade frikadelu. Plundrovú samozrejme. Takže váš sound sa dá popísať ako čo, alebo ja som to nazval akože, že elektropunk, lebo nevieli sme si to pomenovať, keďže máme také, že každá skladba je trošku inšia, nemá to taký rovnaký žáner. A je to také trošku také punkové, je to také elektronické vlastne, tak podľa tie dve slova sa tak správne spojí. Elektronická hudba. Elektronická hudba. A elektropunk, vieš, nie je to také, že len také elektronické, ale je tam aj ten punk. A myslím, že tam je veľmi cítiť Prodigy. Určite ste tým veľmi dobrý, či je to tak? No. Ale rozmýšľali sme strašne dlho nad tým, že prečo to tak je. A zistili sme, že vlastne, že automaticky, keď začneš robiť elektronickú hudbu, neurobíš skladu, že tuť, ale trošku zmeníš, robíš, že rodávaš a urobíš proste melo, a urobíš nejakú basovú melodickú linku, tak okamžite si dáš tam trošku gitary, vieš, dáš tak aj to kladu. Lebo, ja neviem, ako okrem Prodigy vlastne takúto hudbu nikto ani nerobí, takže automaticky ja napadne to, že aha, to je ako Prodigy, ale keď začneš robiť akože proste beat na... Nevadí nám to, aj keď veľa ľudí hovorí, že Prodigy, ale to je to vlastne tam, že my to máme radi aj Underworld a ďalšie dobré nejaké projektíky a blablabla, ich mŕte, nebudeme to tu menovať, ale proste ide o to, že máme radi práve to spektrum toho celého, z toho zo všetkého trošku, tak chceme sa urobiť posled, vieš. Mimo týchto vecí, ako je teda spomínaný GEDEX pod kapela, vieš, každý fungujete v rôznych iných veciach, skúste povedať, čo ešte o Marianovi, všetci vieme, že už si to prečíta človek na stránke, tam máš napísané, že si tvorca zvúčiek. Barzaký zvúčiek, reklamo. Zvúčky, reklamo. Potom to vidíme, zvúčky, reklamo. To hudobný doprovod v jednej relácii, partička, že... Napríklad, a to je tak, že už tak, ale sú aj veci ďalšie, ktoré ľudia nevidia, ale sú tam tie televízie. Láco, čo ty, kam ty spieš dosť tak mimo Get Explode? Ja ešte aj spiem dosť do všelijakých projektov iných, akože hlavný projekt pre mňa je toto. Toto je proste moje, to čo som celý život chcel, vieš, na tomto budem pustiť, toto je prvorada vec, ale samozrejme hrávam tak, že skade, kým to ma zavolá, bude do štúdia nahrávať bubny, alebo už nejaká spolupráca, teraz chce jeden človek spolupracovať na niečom a potom ešte hrávať, že asi ja som mal zo všetkých z československej populárnej scény. Zaznamená, či som hral s Ricky Bailey, akurát, Delegation, ktorý si hral koncert.
a čo bol dobrý, je to zážitok, vieš, vidieť čo pred celou a ten hlas počuť tak, vokály, no dobre, to bolo, ja som pozeral na vec, ja som to v Eurovízii napríklad, nie? Áno. To bol čo tam vyskalo, kto tam ako... Počkej, ja celý? Nie, vieš čo, toto takto. Pozor, ja Eurovízu napríklad uznám. Ja osobne. Ano, nie, ale pomohala veľa, veľa tam bolo takých interpretov, ktorí mali presne takto štýl hudby, že jednak, a bolo spievali to celé o niečom, čo v podstate ani nedalo zmysel. Alebo tak nemali tam čo dať. Lebo môže by niečo rýchlo zložiť a no, nemilovaná Martina napríklad. Áno, napriek tomu, ale aj tak to bolo celé takto pomalené, že vlastne aj tak to nebolo tak, jak to má byť. Vieš, bolo tu predsa všelijako potlačované. Ty si to bol minulý rok? Áno, tento rok, teraz. A počúva, ľudia hovorí, že koľko späte si tam nešli, aspoň by bolo trošku niečo iné, lebo keď som chvíľku pozeral, iba jeden diel som pozeral, tesi, keď tam bola aj Kristínka, a presne, že ty, aké. Keby sa došli, ja dám nejaké. Vedím tomu, že Európa by si nás zapamätala. Veci, na ktorých sa bezieš, keď ti poviem koľko v svojich očiach presieš. Je to málo veľa, my myslí to lepšie. Z neba cesta do čia, do pekla trvá kratšie. Pôjdeme tam spolu, nepôjdeme sami. Uvidíš tam veci, čo dosiaľ sa ti zdali. It's the blue sun. Klesneš, pôjdeme tam spolu, nepôjdeme sami. Uvidíš tam veci, čo dosiaľ sa ti zdali. Veľa ľudí si túto neznámu našu kapelu zapamätalo. No ale bude sa toho, že... Asi dobre, že ešte nemohol kontrolovaný? Zase takto nejako, že budete musieť hrať to, čo my povieme, lebo budete vyhrať... Slepojme, vieš čo, lebo snažíme sa, aj tuto bola, vždy, vždycky bolo trošku, že... No ešte tak predbehne, že my sme na tú Eurovíziu nejšli tak, že teraz... Ešte bol na Eurovízii kokos! Moja vtedajšia frajerka... Povedala, že chlapne, čo tam je? Už si slobodný? Už som slobodný, no. Lásko, nie je doma! No, a že
prečo tam nejdeme až 2 dny do uzavierky? A my s Marianom za 2 dny sme urobili túto blúza, komplet, všetko, jedno, normálne z ničoho. Ne, my sme také, že by sme to sami nevyhlasili. Takže za 2 dny, proste normálne, že skladnúme tam Marian dieťa v ruke, špajza, drink. Laco je slobodný. Laco je slobodný. Áno som. No, a proste to tam poslali. A proste to zobrali a proste nám to trošku pomohlo, vieš. A takisto Talent Mania sme proste išli s tým, že proste sme boli... No, tak sme tam išli proste napriek tomu, že vedel som, o čo pôjde. Vieš, vedel som, že proste pôjde o veci, kde bude milión malých detí a takých a kuželkári a proste maličk a hen toto a tamto a dementi a trapoši a proste dobrý a dobrý tačiť sa zlý, proste všetko tam bude teraz je... Tak hovorím, že a my sme si povedali, že zrazu, že urobíme to, lebo dneska tak ten systém, ťažký, že proste presadzované je, síce fajn, aj keď veríš, že ideš do toho, ale taká, že keď máš možnosť ukázať sa, že nezajmú. Ale proste normálne, že ukázať sa nejakým spôsobom, aspoň že trošku, že o čo je tá kapela, ak môže to vidieť aj ďalší náhrod, aby ja Češi. Tak my sme si povedali, že pomaj iba preto, aby sme proste sa ukázali aj tam, lebo pomohlo to, pozerať to veľa ľudí a možno, samozrejme 50% si povie, že čo sú za úchylátko, vieš, ale možno tých 50% akorát budú si aj pri televízii vybrať, že koľko sa, to je čo taká, to je túto kapela. Vieš, tá, ale proste štále kapela by mala byť v televízii, to celé, takže čo pripravujete chalani do budúcnosti, bude niečo? Chceme robiť jednu cenečku, určite GetExpo za deti. GetExpo za deti? Bude to také, bude to... kraja? Bude to... z Loníku? Bude to tak, a bude to strašne poučné podľa mňa. A textami sa budeme zameriavať presne na tú tematiku, že o čom môže snímať dieťa dnešnej doby. Budeme sa snažiť dôjsť na to, že čo, a možno, že práve ten náš album GetExpo za deti, vlastne ukážte správny smer. Ale vieš, chceme podľa veľa koncertovať, toto je. No a to boli veľa koncertovať a riešiť nové oblečenia. Lebo vieš čo, ako vydať CDčko, tak my máme tie veci nahraté, a vydať CDčko to je už len technická otázka, ale... Že na čo, komu na čo, vieš, my sa to radšej... My chceme koncertovať, my chceme proste koncertovať. Chceme veľa ľudia poznať až potom. Chodia na vás ľudia, veľa ľudia. Vieš čo, prekvapili sme boli, že v Prešove sme hrali, na festivále Dobrý festival a teraz normálne, že hodím tu nebo tu ľudia sa tu nové skupovali, asi 600 ľudí tam, 600 ľudí tam bolo. Slovom 600. Pohodne, počkaj, aj viac možno neviem. A keď sa začali tak akože vychádzať, hovorí, že tie veci nosím tak normálne zrazu, že umeš, že ešte ty vole, že ešte tak blbno. Po roku, áno, po roku začali sme hrať, počkaj, taký kotol som ešte nevidel, začali sme všetci od začiatku skákali, sme tam rozhádzali trička, lebo to, my sme došli, sme akože budeme predávať trička, vieš, nič, všetko išlo dalo, lebo proste to bolo to nenormálne. A ja som mal celý kýto. Ten outfit váži veľmi pestrý, to... prečo to takto je? Čo vás lečo tak, alebo, tak, lebo prvý koncert sme mali ako taký prvý koncert. Lebo sa tešíme. A tešíme, že to je trošku také, že... to môže dojsť aj riflách, alebo tak, vieš, ale prečo neurobiť trošku taký cirkus? My sme aj taký cirkus, som ti trošku, je, vieš. A vieš, by som to zaujímavý, že už ako keď sme si založili skupinu a akože ideme vystupovať a tak sme si tam byť nejakom habice a tam trošku poskytujeme, že to nie je sa, že ako idem do roboty, to vece, že tú spôsu strohu. Hapikana si kýta rebarika na hapikana čamela, keď také sa ša. Kúlo. Kedy pôjdeme? Mám ale ešte chceme, že držíme vám všetky palce v živote a strašne sa teším. Aj s vami. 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 Teším vám palce, ak sa vám darí v tomto projekte, lebo to úžasne, že niečo také existuje. A... konečne ste tu! My sme naozaj radi, že ste prišli. My takisto, že ste nás zavolali, takže sa tešíme naozaj na čo viac. Čo sa deje v zákulisí klubovej scény u nás aj v zahraničí? Hi, this is Roscoe from the Red Bull Music Academy. Hi, to Club Life by Manuel Lamare. This is for Club Life, Angel González. Exkluzívne rozhovory, to, čo sa nedozviete. This is John Tejada. This is Crazy Sonic. This is Chris from Blue Martini. Hi, this is Ronsky Speed. Hi, this is Dramagic. I'm Junior Deep, and this is my brother, Guilherme Lopez. Hi, this is Mark Merwick. I'm DJ Jack Master. Ciao, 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 DJ Gabbana. Hi, I'm Brian from Frankfurt. You're watching Club Live. This is DJ Amok. DJ Kadolik. DJ Valdemson. Abigail. Get Explode. Tak jo, tak ja som Kato z Prago, pičo. Then you're watching Club Live on Blue TV.
and we are in the Glue TV. And you're watching Glue TV. Glue TV. And I'm now here for Club Life. And you're watching Club Life. And this is Club Life. And you're watching Club Life. And you're watching the Club Life show with Red Bull Music Academy. Beep. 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 Bye.